Chvost. Že tí boháči musia mať naozaj riadne obývačky, lebo Tyrannosaurus, pokiaľ vieme, dorástol až do 13 metrov. No. To bol obrovský živočík. Ja som tiež rozmýšľal, že si kúpim kostru Tyrannosaura. Bola to veľmi výhodná akciová ponuka. Púhy 12 miliónov eur. No, tak to ale je dobrá cena. Niečo by som si bol musel požičať. Ale potom som si to rozmyslel, pretože som si to zrátal, že ten 13 metrov vysoký Tyrannosaurus sa mi nezmestí do panele, ako ho bytu, ani poskladané v krabiciach, takže to, nie. Nic toho nebolo. Alebo bez chvosta ešte u toho. No, ja tiež mám jedného, ale chvost mu trčí z okna. No. Ale že veľa, aj Tyrannosaurus, aj Dinosaurus boli Rusi. A tie Rus. A fosí, to určite, no. Ale z Rusoviec. To nám ušlo, toto fakt. No, ale títo, že fosílie, no, to sa používa aj na tých politických dinosaurov v Maďarsku, ale tam ich volajú, že fasílie. To je no tak jazyk je... Jazyk je presa rozdielný. Ich jazyku, no, je to. Ale ja... Teraz moja kamoška bude rada, tá bude závodou, keď sa toto, no radšej nech nepozerá, lebo ona svojho muža volá Dino. Inak to sa aj hovorí, nie, že to sú už také dinosaury, keď je niekto dlho v televízii. Dino je skratka. No, a ona ho volá Dino, alebo Dinko, lebo on je chudák. No, nemá ruku na pulze dňa, ako sa hovorí. A kde ju má? Neviem, kde ju má, ale nevie s mobilmi, s počítačmi, aha, nič. Ona naopak, tak Ježiš, ty si taký dinosaurus. Keď sme u nich, tak ona mu tak milo hovorí, no Dinko, dones kávu, alebo a tak ďalej. A on to dlho znášal tak akože dobre, čo som sa mu trošku aj čudovala. Ale nedávno, keď sme naposledy u nich boli, tak ako mu praskli nervy a povedal, vieš čo, už akože hádam aj stačilo. Však ty si uvedomuješ, že my sme rovnakej vekovej kategórii, sme vyše 30 rokov manželia a hovorím ti, ja vykopávka. A bolo zažehnané. Nemala akože... by ho volať Dino, ale Dilino.